Prišla mi objednávka, ktorú vám musím rozhodne ukázať. Pani chcela kabelku pre mamku, potom mi píše, že chce kabelku pre seba a nakoniec chce ešte kabelku na telefón. 3 kabelky? OK. A vybrala také krásne farby, že vám ich musím ukázať. Kabelku na telefón sa rozhodla v tejto krásnej antracitovej farbe a kabelky Star a Star Mini vybrala modrú a olivovú. Značku Babylon už u mňa určite poznáte, je to proste klasika, ktorú kupujem stále dokola. A pokiaľ aj ty používaš tento materiál a hľadaš najlepšiu cenu, tak e-shop www.prohačkovani.cz. Nenašla som ani jeden e-shop, ktorý je lacnejšie, takže určite sa tam choď pozrieť. Zatiaľ mám hotové iba rúčky, takže modrá a olivová. Určite chceš vidieť aj kabelky hotové, čo? Po 10 dňoch sú konečne hotové. Všetky 3 si vybrala pani so striebornými komponentami. Tu môžete aspoň vidieť, aký je rozdiel medzi Star a Star Mini. Jedna má pufov 5 a druhá 6. Tretia bola kabelka na telefón. Samozrejme podšitá ako každá. Rozmery, ktoré mi poslala, boli skoro také isté ako môj telefón. Ja mám jeden z tých väčších, takže som to prispôsobila na svoj a viem, že jej to bude pasovať. Ak by si chcela niektorú z kabeliek objednať alebo ťa zaujímajú iba ceny, tak dole do komentára mi napíš slovo ceník a ja ti ho pošlem do správy. Alebo mi môžeš napísať len, ktorá sa ti najviac z týchto troch páčila. Celkom by ma váš názor zaujímal. Ja idem ešte rýchlo kabelky zabaliť, aby ich pani mala čo najskôr. Na budúce vám ukážem zase iný model a v inej farbe, tak ma nezabudni sledovať. Čaute.